Ahojte, tu Tomáš z digitálnej továrne. V minulom videu ste v podstate videli reakciu na nejakých humanoidov, robotov a nejakú môj pohľad na túto sféru. A v tomto videu už konečne vám predstavím vlastne, čo ja robím, lebo mnohí sa ma pýtate, že neviete vlastne o čom točím, tak vám dneska natočím, o čom točím. Ideme na to. Priatelia, ja som vám chcel dneska týmto videom vlastne ukázať, čo všetko robím, ako to robím, prečo to robím, a veľmi mi do toho prišlo zaujímavé vám pustiť jedno video, ktoré som nahral síce dávnejšie, ale nikde som ho neprezentoval, a teraz by sa to docela hodilo, že vlastne vám predstavím celú moju tvorbu, ten môj produkt vlastne, ktorý tvorím, na ktorom pracujem už 3. rokom, budúci rok vlastne už 4 roky, a aby ste vedeli vlastne, čo vyrábam, prečo vlastne som sa do toho pustil a vlastne ako to bude ďalej napredovať. Takže pustme si video, ktoré je trošku staršie, práve teraz. Ahojte, ja som Tomáš, váš výrobca 3D Fresh personalizovaných unikátnych osviežovačov do auta. Toto video hlavne točím z toho dôvodu, že zákazníci často porovnávajú moje, povedzme, prémiové osviežovače vzduchu s takýmito klasickými, tieto určite poznáte. Vyrábajú sa snáď už od 90. rokov a vyzerajú stále rovnako hrozne, rovnako v hroznom obale, len proste samozrejme je tam nejaké to vaše logo, je tam nejaký tvár, je to strašne nezáživné, častokrát to aj zle vonia, alebo je to príliš agresívne a celkovo to nepôsobí dobre, pôsobí to strašne lacno. Naozaj sa chcete prezentovať lacno? Predmety ako sú osviežovače do auta sú najefektívnejším reklamným predmetom v pomere cena-výkon alebo cena-efektivita na svete, aké boli doteraz vynájdené. Nie sú to reklamné perá, nie sú to, ja neviem, nejaké zápisníky a podobné veci. Nie, sú to práve reklamné voňačky. A aby som ja túto efektivitu alebo tento produkt ešte posunul o pár latiek vyššie, som vymyslel tieto moje 3D Fresh osviežovače. A aký je rozdiel medzi mojimi a tými, čo som vám pred chvíľkou ukázal? No minimálne sa pozrite aspoň takto na nejakých príkladoch, ktoré som realizoval, že vyzerajú oveľa lepšie, majú krajšie farby, majú pekný obal, sú prezentatívne a majú kopec ďalších výhod, ktoré vám teraz v kocke poviem. Poviem ich preto, aby v podstate vedel každý, kto toto video uvidí, aký je vlastne základný rozdiel, pretože častokrát to ľudia porovnávajú tieto moje osviežovače s tými klasickými papierovými, ktoré už dobre poznajú, pretože už tu nejaké roky sa s nami ťahajú. No, ja som sa zameral s mojimi osviežovačami na nejaké základné oblasti. Jednou z prvotných a hlavných je ekologický aspekt. Hlavne kvôli tomu, že nechcem zaťažovať ďalej prírodu a keďže sú to predmety, ktoré nie sú nutné k životu, sú to proste reklamné predmety, tak by bola škoda, aby proste bola príroda zahádzaná takýmito kvázi jednorázovými predmetmi. Našťastie vyrábam všetko z PLAčka, čo je vlastne biodegradovateľný materiál, ktorý v komposte dokáže urýchliť proces rozpadu až do 6 mesiacov, čo nie sú žiadne stovky rokov ako pri bežnom ABS-ku. To je jedna z vecí. Druhý rozdiel oproti tým klasickým papierovým alebo celulózovým voňačkám je ten, že moje voňačky obsahujú magnet, neodymový magnet. A je to z toho dôvodu, že keď voňačka dovonia, môže ísť na chladničku. Prečo by voňačka po dovoňaní mala ísť do smetí? Prečo by tá reklama, to logo firmy alebo tie údaje mali ísť do smetí? Však to logo alebo teda tá voňačka môže obsahovať web stránku, e-mail, telefónny kontakt, čokoľvek, hej? A prečo by to malo skončiť do smetí, keď je to pekná vizitka a po dovoňaní môže ďalej slúžiť na tej chladničke? A napríklad detailingová firma, ktorá si takéto voňačky dá vyrobiť, má tam všetky údaje a ten človek to má na očiach neustále na tej chladničke, že treba s tým autom ísť ho upratať a máte to jednoduchšie. Týmto sa vlastne zvýši efektivita tejto voňačky a zvýši sa tá možnosť pôsobenia tej reklamy. Výhodou a zároveň rozdielom oproti tým klasickým, a to ste už videli, je obal.
Samozrejme je to len obal, ale ten obal vás vie tiež prezentovať. Túto grafiku si viete kompletne navrhnúť sami, alebo vám ju navrhnem ja, ale viete si ju customizovať, čiže viete si tam dať svoju grafiku, svoje logo, čo potrebujete tak, aby to bolo pekné, nie ako toto. Hej? Takže toto je ďalšia vec. A ďalší rozdiel. Nesporným, nepochybným rozdielom je ten vizuál samotnej voňačky. Je v 3D. Takto to zrejme úplne nevidíte, ale to pôsobenie toho 3D produktu je oveľa lepšie a krajšie ako nejaká vytlačená lepenka. Obrovskou výhodou mojich produktov je tá, že vlastne ja môžem urobiť custom tvar danej voňačky. Nemusíte sa nejako situovať na nejaký katalóg, ktorý vám dá ten výrobca tých papierových, že si môžete vybrať z tvarov a ráznic. A pokiaľ chcete svoj tvar, tak si platíte 100, 200, 300 eur. Nie. U mňa je to custom na konkrétnu zákazku. Bez problémov, akýkoľvek tvar. Pre výrobcov zbraní tvar, zbrane, pre detailingové firmy tvar, kolesa, auta, čokoľvek. Možnosti sú neobmedzené. Takže tvar máte automaticky v cene akýkoľvek na mieru. Mojou výhodou, zvlášť pre malých podnikateľov, je počet. Minimálny počet bol minulý rok, keď som vlastne rozbiehal túto výrobu, 50 kusov. Avšak neujalo sa to veľmi, tento počet vlastne v ponuke bol, ale nebol až tak žiadaný. Štandardné zákazky boli od 100 kusov, kdežto väčšina výrobcov tých papierových osviežovačov, ktoré tu na dneska takto hejtím, tak je od 200 a vyššie. Ja vyrábam od 100 kusov, čo je dosť dostupná varianta aj pre menších podnikateľov, čiže nie sú to až také náklady. Samozrejme, čím väčší počet na tisíce a vyššie, tak tým je zase cena za kus nižšia, samozrejme. Ďalšou výhodou a predposlednou oproti tým klasickým papierovým voňačkám je tá, že moje voňačky môžeme robiť na dva spôsoby. Čiže pokiaľ chcete mať verziu cez zrkadlo, tak môže visieť na zrkadle. Pokiaľ však chcete voňačku do fukára auta, lebo vám to na zrkadle zavadzia, môžete ju mať aj vo fukári auta. Tým pádom sú tieto možnosti zase rozšírené o niečo nové a zároveň verzia do fukára auta vonia aj dlhšie, pretože tam priamo fúka ten vzduch z tej ventilácie a vy môžete sa tešiť z vône oveľa dlhšie. Posledná výhoda na záver a tá najlepšia a ten najväčší rozdiel vlastne oproti tým klasickým voňačkám je to, že mám bezodnú ponuku vôni. Vôňu, akú si len vymyslíte. Mám určitý zoznam, tak ako býva zoznam pri týchto klasických voňačkách, kde si viete vybrať možno z 10-15 vôní, ktoré sú častokrát veľmi podobné, rovnaké, alebo sú to strašné smrady. Málo kedy sa naozaj podarí voňačka, že majú veľmi pekné prémiové vône, nájde sa to. Ale tie moje vône viete vybrať z neskutočného bezodného zoznamu. Prečo bezodného? Totižto mám nejakých samozrejme statických 20 kusov alebo v počte 20 vôní, ktoré sa neustále nejako opakujú a sú najčastejšie a preto ich ponúkam. To je taký statický zoznam, kde sú povedzme ovocné, kvetinové, drevové, sladké a podobne, svieže. Tam si viete vybrať tie klasické vône. Pokiaľ by ste chceli nejaké extravagantné, trošku takú inakosť až bizarnosť, tak mám v ponuke vône, povedzme slaniny, vône hovedzieho stejku, vône motorového oleja, maslového popcornu, pokosenej trávy, vôňa benzínu, vôňa Coca-Coly, Spriteu, spáleného dreva, vôňa spálenej pneumatiky alebo novej pneumatiky. Možnosti sú naozaj neobmedzené. Pokiaľ by som ja v ponuke nejakú vôňu nemal, ktorú máte radi alebo by ste chceli použiť, tak ju vieme dať namiešať. Mám zmluvy s 2 fabrikami, ktoré mi namiešavajú vône. Toto je obrovská výhoda a to je to top, ktoré prezentujem pri mojich 3D Fresh osviežovačoch, pretože toto nikto nemá a ja sa snažím dodržať tej kvality na takej úrovni, aby som vedel uspokojiť každého zákazníka. Máte vôňu, ktorú by ste chceli použiť a je fakt atypická, alebo je aj typická, ale proste ju nikdy neviete zohnať, kľudne ma kontaktujte, zistíme. Zatiaľ sa nestalo, že by som nevedel nejakú vôňu dodať. Napriek tomu, že určité tie bizarné vône, samozrejme pri použití v aute nie sú príliš vhodné, avšak
najbizarnejšie vône sa najvirálnejšie šíria medzi ľuďmi. Takže keď som počul, že kamarát počul, že majú odo mňa vôňu spálenej gumy a donieslo sa to cez pomaly 3 ľudí ku mne, tak to bola pre mňa známka, jednotka s hviezdičkou, že všetko funguje ako má. Takže toto sú také výhody a rozdiely oproti týmto klasickým lacným voňačkám, ktoré podľa mňa nemali by sa viacej vyrábať. Skúsme dať šancu ekológii, skúsme dať šancu niečomu novému a určite budete spokojní ako zákazník, tak aj ja. Tak to bola taká prezentácia mňa, alebo teda môjho produktu 3D Fresh, ktorý budujem, ktorý inovujem, ktorý postupne nejako vylepšujem a vlastne produkujem do sveta. A chcel by som vám ešte v tomto videu ukázať vlastne môj web, môj e-shop, ktorý síce nefunguje ako e-shop úplne, môže fungovať, ale je to viac menej taký prezentačný web. Takže môžeme si to takto otvoriť. A vlastne, kto by ste čakal, že to bude www.digitalnatováreň.sk, tak sa mýlite, nie je. A takisto to nie je ani 3dfresh.sk. 3D Fresh je vlastne brand, je to produkt, ktorý vytváram, ale vlastne moja živnosť od roku, myslím, že 2013 už sa to ťahá, je vlastne TDMO. Takže TDMO je skratka, ktorá vlastne má posúvať ďalej podnikaní a vlastne ide so mnou túto sféru. Je to skratka, ktorá je zložená zo začiatočných písmen mien celej mojej najbližšej rodiny. A jasné, ako povedali by ste si, že túto skratku, alebo takéto skratky sa používajú v 90. rokoch alebo vôbec to nie je zapamätateľné, je to krkolomné a podobne. Akože možno trošku áno, ale ja som zastanca toho, že s tým som začal a s tým budem aj pokračovať. A zatiaľ to neplánujem meniť. Takže pokiaľ by niekto chce vidieť teda môj prezentačný web, e-shop a vlastne konfigurátor a nejaký blog a informácie, tak tdmo.sk a to je vlastne tento e-shopík. Tu nám mám nejaké vlastne osviežovače do auta, ktoré som už vyrábal pre nejaké oblasti, prevažne turistické miesta, sú tam na tému Slovensko, čiže pokiaľ by ste chceli pre niekoho darček, tak aj takáto je možnosť. A vlastne možno pre nejakých vašich zahraničných priateľov alebo teda rodinu, ktorá není zo Slovenska a chcete im dať niečo, čo nie je drahé a zároveň pekné, tak tuto sú nejaké voňačky, ktoré som už navrhoval pre, povedzme, vlkolinec, pre dechtáre, takže tam máme nejaký krývaň, máme tam I Love Slovakiu, máme tam Liptov tematiku, vlastne Liptov ženu, Liptov muža, máme tam Liptovskú Maru, čiže kostolík Liptovskej Mary. Je toho veľa, je tam Janošík, Terchová, všelijaké možné motívy, Oravská Lesná, postupne to tam pribúda, Košice a tak ďalej. Pribúda to tam postupne tak, ako to vlastne vyhotovujem a tak, ako to produkujem medzi ľudí, medzi prevádzky, na ktorých sa predávajú moje produkty. Táto moja výroba sa skladá z 2 častí. Prvá je, že vlastne vyrábam na mieru pre firmy, čiže pokiaľ si firma objedná nejakú voňačku, alebo teda nejaké voňačky, nejaký merch, nejaké reklamné predmety, ktoré rozdáva zamestnancom do vianočných balíkov, alebo pre partnerov obchodných a podobne, alebo to chce aj predávať kľudne na stránke, ak má nejaký e-shop s merčom, tak si vie objednať na mieru so svojím logom. Hej, to je vlastne vec, ktorá je plne customizovaná, čiže dohodneme sa, aký tvar, aká vôňa, aké logo, aké farby, všetko kompletne na mieru. Alebo potom druhá sféra, a to je táto, ktorú som vám ukázal, to sú vlastne, povedzme, že sú to také turistické predmety, alebo reklamné predmety pre turizmus, hej. A tie si viete zakúpiť na aktuálne asi 20 miestach na Slovensku. Budem zverejňovať aj postupne tie miesta, aj tie spolupráce, aj mapku určite. Pracujem na tom, ako ten e-shop je zatiaľ len taký, aby bol vlastne viac menej prezentačný, ale viete si tam samozrejme je plne funkčný, viete si tam objednať tieto voňačky, viete zaplatiť dokonca lightningom, čiže bitcoinom bez problémov alebo prevodom. Pridám tam onedlho aj platobnú bránu kartou a proste postupne sa tomu venujem, ale keďže mám na starosti túto výrobu, tak
tak není toho toľko toho času, aby som sa tomu až tak naplno venoval, takže postupne si to tam nejako doplňam a dorábam. Čiže tento e-shop je zložený z položiek e-shop, to ste vlastne videli, tam sú tie Slovensko téma, zimná, vianočná téma, teraz máme vlastne vianočnú tematiku, hej, to sú tieto voňačky, ktoré mi navrhla moja 15-ročná dcerka, nakreslila to rukou na papier, aby ste nepovedali, že neviem, nejaké AI mi to vytvoril, nie, akože používam umelú inteligenciu, ale nie na návrhy voňačiek, alebo teda nie konkrétne na tieto voňačky, niektoré samozrejme som si pomáhal, ale nie tieto vianočné. Takže tieto vianočné mi nakreslila moja dcerka, ktorá mi urobila, chcel som po nej vlastne 2 motívy, urobila mi ich 30, z tých sme vybrali 7 a vlastne narýchlo som to vyprodukoval tak, že som to zvektorizoval, teda naskenoval, zvektorizoval, doplnili sme nejaké farby, urobili sme to do 3D, vymodelovali sme to, možno tento proces, ako to celé vzniká od papiera až po voňačku nahrám ako samostatný návod, ak by to niekoho zaujímalo. A vlastne takto sme to dopracovali do finálneho produktu, ktorý sa veľmi teší obľúbenosti a to je len týždeň a pol vlastne v obehu, takže som strašne šťastný. Takže na tom e-shope vlastne máte tému Slovensko, vianočnú tému, premium radu, tam máme zase nový produkt, ktorý tiež si zaslúži samostatné video a nejaké 3D voňavé sety, hej, nejaké také pokusy, že sú tam 2 voňačky zavesené naraz, v podstate možno nejaké páry, čiže nejaké čínky alebo takéto veci. Vtipné osviežovače, hej, tam sú zase nejaké také tie memečkové štýle alebo bežný vizuál, ale špeciálna vôňa, hej, vtipná vôňa. Napríklad je tu steak, hovädzí steak, s vlastne vôňou hovedzieho stejku. Je tu spálená guma, hej, s vôňou spálenej pneumatiky, takže, alebo slanina s vôňou slaniny. Mám tie vône naozaj unikátne, jedinečné a snažím sa postupne to dávať do takých produktov, ktoré samozrejme, no kto si zavesí spálenú gumu do auta a zavesí, ale ide o to, že je to vlastne forma darčeku pre niekoho, možno ako vtip, ako sranda a prípadne však veľa ľudí driftuje, tak si nejakí driftéri už si objednali vlastne aj tieto spálené pneumatiky, takže je to voňa tak extrémna alebo extravagantná alebo unikátna, neviem ako to bizarná, hej, ale je to proste niečo, čo je žiadané, ale málo kto o tom vie, že to existuje. Týchto vôní je naozaj hromada, samostatné video natočím len na vône, ktoré mám tu a ktoré viem zohnať, ktoré mám namiešané na mieru, ktoré nemá nikto iný na svete. Takže to tiež bude samostatne a vlastne toto je len taká prezentácia, čo tu mám, hej, mám tu vlastne svoju verziu na hubu, Labubu, ak poznáte, tak ja som si vymyslel niečo takéto, takisto vizuál som si vyrobil ja a je to veľmi obľúbené, je to neviem, či jedna z najpredávanejších voňačiek na týchto mojich vlastne sieťach, kde voňačky mám. Takže toto sú také, ktoré sú vyrobené vlastne ako sériovo a produkujú sa. Hej, nie sú na zakázku, ani pre firmy. Proste sa vyrábajú a sú. A teda tieto sériové vlastne vymýšľam alebo navrhujem, keď je buď nejaký čas alebo nejakú potrebujem pre niekoho alebo pre nejakú oblasť, pre nejaké mesto. Takže takéto niečo vyrábam a je to sériovka a potom je tá verzia možná na mieru pre firmy. A vlastne to je niečo takéto, že vytvor si voňačku. Je to ešte v takom, povedzme, zábehovom štádiu, není ten konfigurátor ešte úplne, že 100%, lebo je tam vlastne vlastná 3D Flash voňačka, vy si tam viete vybrať vône, viete, tu tam máte vlastne kompletný návod, ako si ju objednáte cez e-shop. Samozrejme jednoduchšie je zavolať alebo napísať do mailu, poslať mi logo, vypracujem vám cenovú ponuku, vypracujem vám 3D vizuál pred samotnou výrobou a vy si poviete, či to schvaľujete, neschvaľujete, vybere sa vôňa, hej, pošlem vám vzorkovník a tak ďalej. Ale pokiaľ by ste to chceli si vyklikať na e-shope, takže aj taká možnosť a vlastne tu nám máte ten návod, ako to urobíte, viete tam nahrať súbor, viete tam si vybrať vôňu, samozrejme dať počet, aký chcete a vlastne podľa tých počtov vám upravuje potom cenu za kus, pretože samozrejme s čím vyšším počtom, tak tým je cena za kus nižšia. Potom je tam tretia kolónka, partnerský merch, čiže to je niečo, čo vlastne je nové na tomto e-shope, vlastne asi ako poslednú úpravu som toto robil.
A zatiaľ tam máme Zahrajka a Myšku Elišku, to možno aj poznáte, Zahrajka z Spievankova, ktorý má teraz samostatný projekt, keďže je oddelený, tak sme sa dohodli na partnerskej spolupráci, čo sa týka merču, pretože svoj e-shop ešte nemajú a keď ho budú mať, tak potom budú mať tie svoje voňačky aj tam, ale vlastne som im vyrábal aj ja a navrhoval, takže majú vlastnú voňačku s vlastným vizuálom a predávam ich ja na mojom e-shope. Takže tieto partnerské spolupráce mám už rozjednané asi ďalšie 2 alebo 3, takže postupne tam bude pribúdať. Ak niekto niečo robí, má nejakú značku alebo niečo, neviem, produkuje nejakú buď produkt alebo službu, tvorí čokoľvek, hej, čo robí a nemá možnosť alebo zbytočné náklady, nechce mať s e-shopom kvôli jednému produktu alebo kvôli nejakému merču, tak vlastne vie sa dohodnúť aj so mnou a kľudne mu to tam môžem dať a aj to sem tam promujem, sem tam to zdieľam, takže robím aj takú nejakú správu sociálnych sietí, tú svoju, ktorú pomáham robiť to promo. Sa trošku pletiem s tými slovami, lebo chcem toho povedať strašne veľa, aby toto video zase nemalo hodinu. Takže tak. A štvrtá vlastne sekcia je výroba. A tam je vlastne iba popis, tam sa vlastne nedá nič urobiť, len viete si pozrieť referencie nejaké staršie, ozaj staršie, mal by som to už aktualizovať, ktoré som robil pre firmy, potom sú tam nejaké, že 3D Fresh voňačka do auta, lokálny suvenír, to je to, čo som spomínal, to sú vlastne tie sériové výroby, potom sú tam kolekcie rôzne, hej, Liptov kolekcia, mám kolekciu Terchovú a tak ďalej. Špeciálna kategória 3D Fresh voňavá záložka do kníh pre malých aj veľkých. Sú tam voňavé záložky, ktoré majú nejakú vôňu, takže okrem tej pridanej hodnoty, okrem toho, že vyzerajú pekne, majú pekný vizuál, sú v 3D, tak majú pridanú hodnotu, že voňajú. Čiže pri tom čítaní knižky si viete privoňať k tej záložke. Samozrejme, nerozvoňajú vám miestnosť ani auto, je to len taká kvapôčka, také blísnutie tej vône, aby to malo ten šmrnc správny, hej, tú atmosféru. Sú zatiaľ tieto motívy, vlastne 6 detských motívov, dá sa povedať, budú aj dospelácké. Pracujem na tom, mám to navrhnuté, z časti nejaké sú, ale ešte nie sú vyrobené, takže rok 2026, taký druhý kvartál predpokladám, uvidíme. 3D Fresh voňavé doplňovacie sety, to je to, čo som spomínal, vlastne čo je aj na tom e-shope, tam si viete napríklad tieto činky čierne alebo ružové objednať a k tomu je aj doplňovací sprej ako sada. Čiže keď vám to dovonia, viete si to doplniť, viete si to tam nastriekať a vonia vám to ďalej, takže aj takáto možnosť je. Viem takisto aj takéto niečo pre firmy vyrobiť, čiže už som aj jednu takú zákazku realizoval, že vlastne si to majiteľ firmy doplňa sám, hej, že si to tam strieka na tú voňačku. Takže toto je taká ako tiež prezentácia vlastne, tento štvrtý button. Potom sú tam konzultácie. Konzultácie tam zatiaľ mám len kvôli tomu, že som sa, ako viete, venoval edukácii v kryptomenách, v Bitcoine od roku 2017, v podstate od polovici leta 2017 som to nejako navnímal a už od konca roka som začal naberať ľudí do komunity a spájať ľudí. Takže preto, a pokiaľ by niekto chcel, vie si tu objednať konzultáciu so mnou, buď cez Signal Chat, buď cez telefonát, alebo osobné stretnutie, to je na vás. A tieto konzultácie tam budú pribúdať aj čo sa týka 3D modelovania, nejaké grafiky a podobné veci, tieto tvorby, čo robím aj ja. Servisu 3D tlačiarní, tých mám tiež už za sebou hodne, takže aj toto sa dá. Tak pokiaľ by niekto chcel, tak aj takáto konzultácia bude možná. Budem ju tam doplňať, ešte som na to nemal čas. Samostatnou položkou je blog. Blog, zatiaľ takisto sú tam až 2 články, ale nie sú to len obyčajné články. Totižto tento blog je špeciálny v tom, že pokiaľ robím voňačky pre, poviem príklad, Košice, tak, alebo tam vidíte Oravskú lesnú, tak pridanou hodnotou tých voňačiek nie je len to, že sú to voňačky, že majú magnet, že sú to zároveň magnetky, keď dovoňajú, ale na druhej strane kartónika, pozriem, či to tu náhodou nemám, že by som vám to hneď aj ukázal. Na druhej strane kartónika v podstate je QR kód, ktorý, nemám to tu, sekundičku.
Na druhej strane kartónika je takýto QR kód, ktorý vás pri každej voňačke nasmeruje na prelinkovanie na tento môj blog. Na tomto mojom blogu budem venovať vlastne ten text tej histórii, tým informáciám o Slovensku, tým informáciám o tej konkrétnej časti, ktorej je tá voňačka venovaná. Čiže keď bude voňačka, povedzme s kostolíkom z Liptovskej Mary, tak aby ten turista, ktorý si to kúpi, mohol, teda ak chce, si naštudovať o tom mieste niečo sa o ňom dozvedieť. Stačí, keď naskenuje tento QR kód, ktorý je tu. Je ten blog urobený po slovensky aj po anglicky, čiže je dvojazyčný. Takisto aj dvojazyčne je to tu napísané, čiže pokiaľ ten turista naozaj si všimne tú zadnú stranu a naskenuje ten QR kód, tak sa presmeruje na môj blog, kde sa dozvie o tom mieste viacej. O tom mieste, kde tú voňačku vlastne kúpil, pretože tie voňačky sú predávané lokálne tam, kde s ktorým miestom súvisia. Takže Košice napríklad, je tu spievajúca fontána v Košiciach, to som tiež robil na zakázku, ale v podstate ako sériovo predávaná, tak tam máte vlastne po naskenovaní sa viete dojsť na vlastne blog, kde sa dozviete tieto informácie. Samozrejme pre domácich to je nič vravné, keďže to poznajú, ale je to hlavne práve pre ten turizmus a možno pre nejakú tú edukáciu ďalšiu, pretože tá edukácia mi zostala z tej oblasti kryptomien, pre tú edukáciu tých turistov, že táto krajina nielenže je krásna, že vedia obdivovať ten chrám, dom svätej Alžbety napríklad v Košiciach, že vedia obdivovať ten kostolík, tú Liptovskú Maru, ale možno aby vedeli, prečo to tam je, kedy sa to postavilo, nejaké zaujímavosti o tom, a toto všetko je na tom blogu. Takže toto je vlastne taká posledná sekcia a samozrejme o nás, teda o mne, hej, zatiaľ som na to všetko sám, čiže je tam nejaká tá moja biografia, nejaký predpoklad a raz tu musím to trošku doplniť, že vlastne čo som kedy vylepšil, čo som urobil a čo plánujem, ale to som dlho neaktualizoval, asi rok a už je veľa vecí zmenených, takže toto som vám chcel vlastne predstaviť, že čo vlastne robím, a aký mám s tým plán a kde mám možno zameranie, čo zhruba s tým plánujem robiť a tak ďalej. Takže pokiaľ ste dopozerali video až potiaľto, tak vám ďakujem. Možno to je zaujímavé pre niekoho, možno nie, je to úplne iný content, aký som tvoril. A ja sa za to ospravedlňujem, ale cítim to tak, že mám povinnosť o tomto informovať. Nerobím to pre biznis, ten funguje aj bez nejakého YouTube kanálu. Rozbieham ho aj bez toho samozrejme, ale je to nejaká pridaná hodnota a chcem o tom trošku prezentovať, tak ako som to už vlastne v minulom videu hovoril. Takže v ďalších videách možno vône, možno nejaké tie jednotlivé sekcie si rozoberieme, prípadne tvorbu. Bude toho veľa, takže každému možno sa dostane to, čo ho zaujíma. Ak to nikoho nezaujíma, nikoho nenútim pozerať toto video, ani tento môj kanál, a ak sa vám to páči, naopak budem vďačný za like, za odber, za prípadné šírenie niekde medzi komunitu, medzi ľudí, ktorí by 3D tlač alebo technológie zaujímali. Ďakujem krásne a držkajte sa v zdraví. Ešte by som na záver chcel niečo povedať a teda informovať vás. Ospravedlňujem sa za hluk, ktorý tu je, ktorý tu ale aj bude. Ono je dosť ťažké odladiť tie mikrofóny tak, aby vlastne mňa bolo dobre počuť a nebolo počuť všetko okolo, pretože naozaj toto je výroba, je to dielňa, stále tu niečo ide, beží, točí sa, hýbe sa, takže všetky tie servomotorčeky robia nejaký ten hluk, nejaký ten šum, ktorý budete zrejme v pozadí počuť, hlavne v dobe, kedy nič nehovorím, alebo je tam nejaká pauza, alebo niečo ukazujem, takže za toto sa vám chcem ešte vopred ospravedlniť a teda ďakujem za zhliadnutie.